since 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man... Pozrite, kto sa k nám vrátil. Do mojej spoločnosti sa pridala táto Landa. Konečne, no. Tak nebol čas na to ani veľmi a je fakt, že hľadá takú pieskovú farbu, to je totálne utrpenie v tom okolí, kde som ja. A nakoniec to vyhrala jedna drogéka, ktorá ponúka miešanie tých farieb, takže sa vybrala farba najbližšia obrázku, kde som mal tú pieskovú farbu. Tak je tam skreslenie oka, svetla, denného, neónu a všetkého možného, ale ja si myslím, že je dosť blízko tomu, čo to má byť. Namiešali mi spreje, natlakovali to, zobral som. Inak fantasticky sa s tým fúka, je výdatnosť úžasná z toho spreja, je fakt, že ja som to ešte fúkol takým plníčom a zľahka prebrúsil. Ale je to farba púr, že vraj. Že mala by byť viac odolná voči odieru a všetkým ostatným veciam, čo som si aj vyskúšal niekoľkokrát. Niečo je odolné, je to stále len farba. Takže čo má opadať, opadá. A ja si myslím, že by som hada mohol zložiť tú Landu, lebo ak ho nezložím teraz, už ho možno nezložím nikdy. A bola by to veľká škoda. Už ja som zvedavý, čo je nového v éteru. Treba mi doleštiť tieto veci, toto bolo ešte aj nalepované, jo, toto bude treba škrabnúť asi dole trošku. Predsa len sa to odlepilo aj s tou farbou. Miestami je to zničené, miestami je to znivočené. Ďalší prúser, ktorý bol na tom príjimaču, je to, že tu sú využité také nity, ale také iné nity. Ja som hľadal klasiku v takom tvare a prevedení a rozmere, ale aj tak som si veľmi nepomohol. Lebo tá klasika je mierne dlhšia. Tým pádom ho nemôžem aplikovať na krabicu hlavnú vzadu na tie popisky, lebo presahuje dovnútra. A hrať sa zase odrezávať z toho drejku a potom to nejako vnitovávať, sa mi zdá, že už trošku ako všetko z mieru. Zadné popisy som hodil na oboj stránku. Nity zatiaľ sú, uvidíme, možno sa niečo zoženie a možno na to zoženie má nejaký aplikátor, lebo zase máte problém ten nit roznitovať, keďže je veľmi malý, ten driek je veľmi maličký a v bežnej sade k unitovacím kliešťam s takým priemerom sa neráta. Toto sa len trošku prefúklo takou striebornou, čo mi ešte ostáva z nejakého projektu a prefúkol som to lakom, aspoň tie uchyty nech sú trošku kovovejšie, ako boli predtým. Čo sa týka gombíkov, no gombíky sú všetky. S týmto ja veľa neviem urobiť. To je ako keby stiahnutá už tá povrchová úprava. Takže je vidno, vystupuje ten podklad taký, nie že hrdzavý, ale už nie, určite nie lesklý. Ďalej tieto uchyty na boky, no tie sú také, aké sú. Toto ešte bude musieť stiahnuť dole a preleštiť. To je to bakelit, ale je to také oblámané. Takto si s tým už dal robotu, aby som to ja nemal jednoduchšie a ona by mal natretú základnou Landu. Jediné, čo ma napadá, že ju dade šloho, lebo iba čistý magor s nej bude strhávať štítok. Tak ju niekde šloho a rýchlo potreboval zmeniť farbu. To sa mu aj podarilo, bolo to úžasne pozatierané všetko, ešte aj tie štítky vzadu. Aspoň by som si dal záležať, keď to obťahujem. A keď nič, aspoň to prelepím dačím. Nemyslím si, že v tej dobe neboli také veci. No čo si ty dostal taký zrazu šok? Som ťa zmaguril. Tak to idem pomaličky čistiť, idem zakladať tie obramky, idem pripraviť ten predný panel, aby sme ho mohli prichytiť ku tomu šasi. A potom by sme si to celé umiestnili do tej skrýny. Tá je pekná, piesková. Myslím si, že s týmto přijímačem môžem úplne v pohode vyraziť do Líbie a skrz globálneho oteplovania sa stratí aj u nás.
Tak hádam by bolo založiť aj ten predný kryt. Už je tam všetko, čo tam má byť. Nejako ho tam musím natiahnuť, lebo tie prepínače predsa len maličko presahujú cez to všetko. To mi je zárobotka. Proste zábava, kopec randy a tak. Inak je to v pohode. Skúsim si ho ponadvihovať, ale tak by to bolo asi robiť jednak jednej. Sem dole už viacej ho nestlačím. Takže už len to musí sadnúť, bohužiaľ. Ideme od začiatku. Čiže máme prvý. Jeden. Druhý. Tretí nejako už musí ísť. No ľahšie sa to dáva dole, čo vám budem klamať. Ej, toto som príliš, to musí ísť naraz hore. Toto sme príliš. Áno. Toto máme. Máme, máme. Áno, aj tam. No, čo poviete na ten nový look? Vyzerá to celkom pekne, naozaj. Asi som trafil aj tú farbu, aj všetko. No je to síce ešte stále, chýba tam taká fixovacia povrchovka, ako vypalovačka by bola určite lepšia, ale nemyslím si, že je to úplne zlé. Tak idem dotiahnuť tieto šrobočky po krajoch, potom si namontujem uchyty a skúsime si ju zapustiť do tej skrine, čo to spraví. Ja som zvedavý, že či prežil tú chvíľu bez nás a ako sa bude chovať a hneď si aj vyskúšame, že čo z toho dostaneme. Možno si aj spomeniem, neviem, či 5K alebo koľkátka bol kanál, 5, 6, 7, tie kanály, kde sa nám ukazovali vysielania amatérske. Dobre, tak idem na to. Som sa prebavil trošku, lebo pod týmito uchytmi sú ešte podložky. Ja som na to úplne zabudol. To je tá nevýhoda, keď niečo skladáte tak dlho po tom, čo to rozoberiete. Už ostávajú naozaj len umiestniť tieto gombíky na miesta. Za tie gombíky ďakujem tomu, čo mi ich vyrobil, ten vie, kto je. A fakt, čo iné tu vymyslíte? Môžete vyšpekulovať, môžete sa naháňať za niečím a stále výsledky budú o ničom. Lebo už vidím, ako tieto gombíky bežne ľudia doma majú, aby mi ich mohli poskytnúť. Ale tá kopia je lepšia ako originál. To je jak fungovač. To je úplne iný level. Paráda. Nie je o čom, to je parádne. Dobre. Jedna strana by bola dobré, potom tu máme túto druhú, prepínačkovú. Pokiaľ sa nemýlim, to bola tiež táto, ale táto už má aj zárez. Tak ho využijeme, keď máme tú možnosť. Jo, jak sa neviem dostať k nemu. No, to bude. Musím si ho prepnúť. Či prepnúť, podať, lebo je to vlastne len hlavný vypínač skombinovaný s regulátorom hlasitosti. No ukáž sa, a tu si. No poď, fajn. To je ako ťa, to už lepšie nebude.
To je fantázia toto. Toto asi budem musieť dotlačiť trošku inak. Ale nemyslím si, že je to niečo úplne zlé. Zberieme ďalšie gombíky, osadíme gombíky. Ešte chcem doplniť, bola tam len jedna dvojica žiaroviek. Mám takéto úchyty, no nie je to to, čo tam je taký rozperný systém, ale ja ich dokážem tam nafixovať. Takže si doplníme aj ďalšie dva žiarovky, predsa len bude to kus krajšie na pohľad, keď bude tá stupnica osvetlená máličko rovnomernejšie, ako bola. Tak ideme na to a ja sa potom ozvem, už keď to nejako dotiahnem do nejakého konca. Tak, základ máme zložený, ostáva nám bedňa. A pozeral som tie silen bloky. Toto je vlastne to, čo tam bolo. Už to nie je nijak ani hrubé, ono je to aj stlačené, ono je dosť ťažká, tá landa. A toto sa mi naozaj nechce dávať naspäť. Tak som pozrel, aké mám alternatívy a objavil som tento silen blok. Sice, keby bol máličko väčší priemer, to by mi nevadilo. Ale čo sa týka šrobky, nám to sedí perfektne. To není o čom, to normálne len zakrpíte a fungujete. Tým pádom máme poriešené nožičky aspoň. No to nie je žiadna sláva ťahať po stole takúto ozrutu s nejakou ostrou hranou. To máte hneď poznámku do konca života na tom stole. Dobre, idem toto ja doriešiť a hádam by som ho dneska možno aj osadil dnuka, ale dneska už ju prelaďovať nebudem naozaj. Tak vás zdravím, no. Toto je ten výsledok toho nášho rozobratia a znova zloženia. Ja si myslím, že tá piesková je naozaj pekná. Je to perfektné. To podsvietenie dostalo ten pravý nádych až doplnením tých jednotlivých žiaroviek. Čo sa týka tej lambdy, no. Ja si myslím, že je tam ešte dosť roboty. Podľa manuálu som skontroloval aspoň tie základné ťahy, čo sa týka napätí a ostatných vecí. Zatiaľ mi to všetko sedelo, dokonca som musel prepnúť ten rozsah naspäť na 220. Pri 245-ke vykazovali všetky napätia rapidne nižšie výsledky merania, čo tiež nie je to najlepšie. Ani toto nie je možno ideálny stav, ale ten presah tých napätí nie je taký, by som povedal, katastrofálny pre tie elektronky. A tie elektronky sú z väčšej časti už vymenené. Ostáva nám niečo v zdroji, čo by tiež určite bolo zaujímavé. Ale čo sa týka momentálne vysielania, je to také. Musíte trafiť čas, musíte trafiť frekvenciu, vy ich musíte nájsť aktuálne, keď vysielajú a podľa toho doladiť tie jednotlivé veci na nej. Ale ja si myslím, že táto moja lambdička už tu ostáva na stolíku. Vyčlením jej pozíciu, nejaké miesto. Budem si musieť trošku viacej naštudovať tie veci ohľadom antén. Lebo aj toto predĺženie tejto antény nebolo úplne kontraproduktívne, ale nemyslím si, že splnilo úplne očakávania. Tak budeme musieť tú anténu poriešiť naozaj tak trošku serióznejšie. Lebo predsa len sa to vypomstí potom. Joj, veľmi... Sú tu vysielania, boli tam nejakí Poliaci, boli tam nejakí Nemci, samozrejme Rusi vedú, tí majú vysielače snáď ak my dakedy na stredné vlny. Rozhľadovanie funguje, BVOčko sa pekne chytá, fakt bez toho by sme nepočuli vôbec nič. Ako prístroj si myslím, že na tú dobu to bola špička. Aj keď vlastne aj toto bola len kópia niečoho, čo už dávno predtým bolo vyrobené. Keď som pozeral aj tie nemecké príjimače a iné veci, tak ten karusel a ten princíp bol tam. Len boli maličko staršie ako táto landa. Takže naši sa inšpirovali válečným lupem. No dobre, ešte tí, čo majú landu, povedzte mi, táto časť s indikátorom síly signálu plus...
kontrolou elektronok je podsvietená. Bolo tam plánované nejaké podsvietenie, lebo je dosť ťažko čitateľná. Je tam tma. Toto už je perfektné, tu už nemáme o čom. To je naozaj, že už aj v absolútnej tme vidíte, čo sa vám deje. Ale toto, táto časť ma znervozňuje a nemyslím si, že by to takto boli naprojektovali. Či tam ešte boli osadené nejaké dve žiarovky z bokova alebo niečo, no neviem. Doľaďovač antény, naozaj to je perfektná vec, to funguje úžasne. Viete nejako doťuknúť aj tú moju zgidu, vyhodenú z okna. Šírka pásma, tá vám niekedy naozaj zachráni život, už keď sa potrebujete odladiť naozaj na tesno. Len ešte jedna vec sa mi nezdá, a to je intenzita signálu. Jednoducho, mne sa zdá, že je dosť potichu. Vzadu píšu, že tie výstupné svorky sú určené pre reproduktory o 5 ohmoch. Toto je reproduktor o 4 ohmoch. Áno, nemá to tak byť. Nie, nemyslím si, že by som odpálil koncák alebo zbytočne zaťažil elektronku. Myslím si, že by to mala vydržať, ale toto sa mi javí ako maximum máličko slabé. Čakal by som viac. Takže ešte nám tá lambdička, ešte si ju rozoberme zo pár razy, pokým ju doťukneme do takého stavu, ako má byť. Takže s lambdou sa s vami lúčim a zajtra by bol možno nejaký ten priestorček, že by sme pokračovali v tom našom príjmačiku, ktorý máme rozrobený. A mohli by sme naozaj už pokračovať kontrolou kondenzátorov a takých tých vecí. Však veď budeme vidieť. Budem vidieť, ako sa to vyvinie, ako to bude vyzerať. A vlastne toto by bol taký náš záver, taká rozlúčka s touto pieskovou lambdou. Už pieskovou, už to trošku vyzerá k úsvetu, lebo naozaj tá základná červená, sivá, v niekoľkých vrstvách, kadiak, to práve nie je to, čo si myslím, že je v pohode. Tento horný, tá vizitka, alebo neviem, čo to bolo, zdá sa, že malo vyklápateľnú takú časť, na tom bola asi nejaká cedulka. Napíšte mi do komentu tí, čo viete o týchto lambdách máličko viac ako to, alebo pošlite mi odkaz na nejakú fotku, kde to je. Lebo ja to už mám bez tej vyklapateľnej časti. Toto som maličko oživil, to som prestrekol tými s tým, čo sú aj tieto rúčky. Ale podľa mňa tam ešte niečo chýba, ešte tam niečo malo byť. Tak sa s vami lúčim na dneska. Dneska bol naozaj bohový deň. A hádam sa stretneme pri najbližšom videu všetci. Tí vytrvali aspoň. Ivan Božena a OM2 Karol. Ivan Kováčovci z Mijavy, bývalí prepojníci v telegrafii. Lomeno 4 Stavel alebo 4 Zuzana? 4X v Izraeli. Dobre, pozriem sa po nich. Ešte priznám sa, že väčšinou zdravím časku tu na tejto frekvencii mladšení s vami, ak sa hovorí. Väčšinou tu je zopakujem. Tam pôjdem do počítača, hlavne ráno alebo vo večerných hodinách, keď je šanca niečo urobiť, dokonca aj pacifiku, ale to sa nedarí, hovorím, počul som tam tie mekvery, dneska mega na ešte osmičke, ale nie počul. Takže ja som mali dneska domov. Zdravo, zdravý. Takže manželka prišla z babinca. Áno, je volala mi, že kamarátka ich zaviezla domov. Autom a že môžem ostať už aj trochu. Takže nepotrebovala auto, lebo ja mám autku. Takže pôjdem domov aj zajtra. Zajtra áno, tak ešte skúsim na tie podmienky. Takže sa pozrieť, či vydal.